Kristus stal z mŕtvych. Volám sa Mária. Chcela by som svedčiť o tom, ako v mojom živote zasiahol Boh. Pred niekoľkými rokmi som ochorela na rakovinu na ženských veciach. Už sa to tak, že zhoršovalo, že som mala aj teploty, mala som kateter, že sa mi to zhoršovalo každý deň. Že ja som si myslela, že svojim myslením, pozitívnym myslením, že sa mi podarí to predkonať tieto ťažkosti. Som nechcela si pripustiť, že zomriem. Alebo som si myslela, že mňa sa to netýka, že ja nezomrem, že ja budem pozitívne myslieť a že nezomrem. Lenže mne sa každý deň zhoršovalo, slábla som, mala som teploty. Raz tak prichádzala mama so sestrou ku mne na onkológiu a keď odchádzala, tak mi povedala mamka, že len sa pomodli k Bohu. A ja som úcty k nej staršej osobe povedala, že dobre, pomodlím sa. Ale som si pomyslela, čo mi Boh pomôže, on je tam niekde ďaleko. A nepomodlila som sa, nechala som to tak. A potom, keď prišla mama o týždeň, celý týždeň sa prebehol v takých ťažkostiach, teplotách a bolestiach. A o týždeň prišla mama a znova, keď odchádzala so sestrou, tak hovorila mamka, že nech sa pomodlím k Bohu. A ja som jej tiež len slúbila, skývla hlavou, aby bola v pokoji a pomyslela som si svoje. A odišla. Lenže potom prišiel večer a ja ma napadlo, čo keď mala pravdu. Tak som sa obratila ako stene a som vrúcne nemodlila, ale prosila som Boha, že Bože, ak si a žiješ, to nedaj, aby som zomrela, ale aby som sa uzdravila, ja ešte nechcem zomrieť. Tak som vzlikla zo srdca do vankúša a prosila som ho. A v tom som vnímala, že niečo, keby poza chrbtami hovorí, nejaký hlas hovorí, že neboj sa, ty nezomrieš. Ja som sa obratila, hovorím, že toto rozpráva. A nikoho som nevidela, som si myslela, že sa mi zdalo, žiaľ. Tak som ďalej obratila sa, ešte raz som prosila Boha, ak žiješ, prosím ťa, aby si ma uzdravil, aby som nezomrela, ale tak na to som to uverila, prijala som to a som zaspala. Spokojne som zaspala a z radosti. Ráno som stala a som si premietla, že včera som aký mala zážitok, že či budem cítiť vo vnútru tú radosť. A naozaj som cítila radosť, takú ohromnú, takú veľkú radosť v srdci, že nevedela som vydržať, taká som bola nespokojná, musela som ísť na chodbu, otvárala som dvere na onkológii a som zdravila tých pacientov. Dobré ráno, uspievala som sa od duchu. Celá šťastná, dobré ráno, lebo som chcela, že by aj oni pocítili tú radosť, že oni na mňa tak pozerali smutne, tak boli smutní a začudovaní, že čo sa robí. Ale potom každý deň, ako to tak bolo, domov, bola som tam skoro 3 mesiace a každý deň tá radosť bola, že aj lekári si to začali všímať. A sa čudovali, lebo teploty som mala, a infekcia neodchádzala, bolesti boli, ten kateter som mala, takže bola som pre nich, hovorím, že veľmi som bola pre nich príkladom. Ešte po 5 rokoch si pamätali na moje meno aj na mňa. Keď som išla po 5 rokoch na kontrolu, tak hovorili, že vás by sme si nepamätali, pani Miliková, ako by ste pre nás bola zázrak, vera. Takže tým chcem povedať, že tak ako sa ma dotkol Pán, že vtedy som uverila Bohu, že naozaj žije, že je živý. Toto bolo vo mne zakodované už odtedy, lebo dovtedy som si myslela, že neexistuje, že pozitívnym myslením, bo to stále o tom hovorili, že rakovina sa dá s pozitívnym myslením, choroba sa dá vyliečiť s pozitívnym myslením. Nie je to pravda, musí sa volať k Bohu, lebo to ja som zakúsila tú skúsenosť, že to je taká skúsenosť, že musí sa volať k nemu, bo treba, brada, sestra, zavolať k nemu so srdcom, keď máš taký problém.
alebo takú chorobu, alebo ťažkosť, zavolaj k nemu zo srdca, obrať sa k nemu a volaj k nemu. On ti určite dá odpoveď, lebo aj mne dal a mnohým dá. Tak toto chcem povedať ti, brat a sestra, urob toho, nie dneska večer, alebo teraz, v tejto chvíli, urob to, obrať sa, vyplni všetko a zavolaj k nemu. Či klákneš, či budeš kričať, či plakať, len musí to vyvierať zo srdca, lebo len vtedy on príde.